Má také dve verzie, jedna dlhšie, samozrejme, že som vybral dlhšie. Už keď ma trošičku registrujete, tak viete, že ja neobľúbujem ho vyskracovať veci. A kratšie. V tom kratšom sa rozpráva len o tej žene, ktorá trpí na krvotok. Pretože ak ste to tak dobre započúvali, tak ona ako keby je vsunutá, alebo jednoducho do jej príbehu, do príbehu ženy s krvotokom, je vsunutý a doplnený príbeh ešte dcery židovského popredného muža Jaira, ktorá zomiera. A ja keď som sa nad tým tak zamýšľal, nad týmto evanjeliom, mne tam zarazili niekoľké veci. A jedna z tých vecí je, že za Ježišom ide obrovský zástup. Aj my sme tu obrovský zástup. Ježiš prichádza po nejakej svojej misijnej činnosti, prepravil sa loďou na druhý breh a k nemu sa schádza tento zástup, ktorý je pri mori. Pravdepodobne je unavený. Pretože sa musí preplaviť, pretože už odchádza z nejakého iného miesta, kde robí podobné veci, ako bude robiť na tomto novom mieste. A za ním prichádzajú predstavení synagogy. Poprední mužovia, VIP ľudia, pred ktorými jednoducho ostatný plebs urobí krok dozadu, do boku, vytvorí špahír, aby títo urodzení pánovia mohli dokráčať k novému učiteľovi, ktorý sa práčil teraz vylodiť so svojimi učeníkmi v ich prístave. A prichádzajú s prosbou, s naliehavou prosbou. Učiteľ, nechaj všetko, čo tu máš a poď so mnou domov. Moja dcerka má 12 rokov, je v hĺbčkách, pravdepodobne zomiera. Ježiš si vypočul a hneď išiel. A za ním, milé sestry a bratia, evanjelium hovorí, že ide zástup. Ide zástup. Veriaceho ľudu. Tých, ktorí obdivujú Ježiša. A popri tomto zástupe sa odohrajú dva zázraky. A ten zástup nevidí ani jeden z nich. Prvý zázrak je dotyk ženy a druhý zázrak, ktorý Ježiš rezervuje len rodičom dieťaťa, ale svojim trom najbližším spolupracovníkom, je uzdravenie a vzkriesenie Jairovej dcery. Milé sestry, bratia, nestačí sa tlačiť za Ježišom. Nestačí robiť pochody s Ježišom. Nestačí chodiť na manifestácie s Ježišom. Nestačí robiť obrovské púte s Ježišom. Ak nie sme schopní spolu s Ježišom sa pozerať na tento svet. Zástupy sú Ježišom očarené. Ale nevidia svet tak ako on. Milujú Ježiša, ale nelásku, ako miluje on ich. Kráčajú za ním, ale nejdu rovnakú cestu ako on. Míňajú rovnakých ľudí s rovnakými problémami, ale ich srdce nie je schopné dotknúť sa srdca toho, ktorý to naozaj potrebuje. Preto sa dnes Ježiš, keď cíti, že z neho vychádza zázračná sila, obracia a pokladá skutku veľmi hlúpu otázku. Kto sa ma to dotkol? Ak chodíte na svätú omšu svätého Šargala, tak veľmi dobre viete, že je tu toľko ľudí, že my kňazi, keď budeme rozdávať sväté príjmanie alebo posvätný olej, jednoducho sa medzi vami musíme prebrať. A ak by som sa ja, ktorý idem z Eucharistiou alebo z olejom, teraz zrazu spýtal, kto sa ma to dotkol,
Isto by ste sa opýtali rovnakú otázku ako dnes Ježiša. To myslíte vážne, hovorí Otec? Pozrite, koľko nás tu je. A Ježiš to myslí smrteľne vážne. Otáča sa na zástup a otáča sa dnes na každého jedného z nás. A pýta sa nás s rovnakou naliehavosťou, tak ako sa pýtal svojich učeníkov, kto sa ma dotkol. A oni mlčia. Mlčia. Pretože nepochopili vôbec nič. Milé sestry a bratia, čo ak sa nás Boh na konci nebude pýtať na to, koľko sme odchodili svätých omší, na koľkých akciách kresťanského typu sme boli, či sme volili alebo nevolili podľa svojho svedomia, či sme robili alebo nerobili dobre. Ale bude sa nás pýtať na to, že či poznáme tváre tých, ktorých sa on dotkol. Či sme si vybudovali jednocit srdca na drobné záchvevy, ktoré netrasú zo skály, ale z celých nebom. A čo keď budeme mlčať? A povieme Ježišu, keby sme chodili do kostola, hľadeli zboží na ten oltár, že keby sme mohli, tak sa rozpustí. A on povie, ale to sa mu dotklo. Milé sestry a bratia, Ježiš nás dnes pozýva k tomu, aby sme týmto svetom nielenže kráčali za ním, ale kráčali v jeho autorite. Aby sme sa nielen zbožne pozerali na Ježiša, ale aby sme sa pozerali na tento svet ako Ježiš. Aby sme nielen o Ježišovi rozprávali, ale aby sme spolu s ním žili. Aby sme ho nielen prijímali do svojich úst, ale aby sa naše vlastné ústa ruky a nohy stali tými, ktoré prinášajú uboleným srdciam útechu a porozumenie. Ale príbeh nekončí, pokračuje. Medzi tým, čo Ježiš rieši zaslepeného zástupu, prichádza ešte horšia správa. Jairova dcerka zomiera. A teraz pozrite, čo hovoria tí zbožní ľudia tomu chudákovi otcovi, ktorý prichádza a prosí Ježiša, aby uzdravil svoju dceru. Im ešte hovoril, prišli z domu predstaveného synagógy a povedali mu, tvoja dcera je mŕtva. Na čo ešte unúvaš učiteľa? Milé sestry a bratia, ak sa nenaučíme kráčať v tomto svete ako Ježiš, pozerať na tento svet tak ako Ježiš, potom z nás vzniknú takéto náboženské oblody. Na čo ešte unúvaš učiteľa? Cynizmus, ktorý tu títo náboženskí predstavitelia reprezentujú, je cynizmom, ktorý sa vysmieva Božiemu synovi priamo do tváre. Ježiš s obrovským jednocitom hovorí, neboj sa, len ver. Milé sestry a bratia, dnešné Božie slovo nám dáva veľmi hlbokú sondu do srdca. Či sme sa nestali cílitmi uprostred tohto sveta, ktorí vyoperovali emócií od viery. Prezentujeme ju ako liek na všetko a vždy. Možno práve preto sa mnohí nám stránia, pretože
pretože z našich srdc nevychádza teplo, ale arktický mráz, ktorý spôsobuje, že sa nikto nechce priblížiť bližšie. Hlavu hore. Boh nás má rád. A je dobré, že dnes počujeme tieto jeho slova. Pretože dnes už nemusíme odchádzať ako tí, ktorí len kráčajú za Ježišom, ale kráčajú v jeho autorite. S Ježišom. Nielen tí, ktorí sa pozerajú na svet očami náboženského formalizmu, ale pozerajú sa na svet pohľadom, ktorý chce uzdravovať, ktorý chce chápať. Aby napokon sme sa stali novým vyvoleným ľudom, svätým národom, kráľovským kňazstvom, tak ako budeme počuť aj v eucharistickej modlitbe. Ľud, ktorý vytvorí porozumenie a súzvuk srdc, ktoré nemajú odpoveď na všetko, ale bijú jedno vedľa druhého a nedovolia, aby žiadne zostalo sám. Tak ako to počujeme aj v príbehu ženy, ktorá trpela trpom krvotokom. Žena, vedia, čo sa s ňou stalo, prišla so strachom a chvením. Padla pred neho a povedala mu celú pravdu. Pretože v konečne Ježišovej prítomnosti našla nielen náboženského učiteľa, ale muža so srdcom, ktorý o náboženstve nielen rozprával, ale on ho žil a svoju lásku obdivoval. Amen.